Váňa! Ahojte, som Julia, som kapitánka a moja pozícia je vpravo vpredu. Ahoj, som Katka, sedím vľavo a vpredu a najviac vychytávam všetky valce a vlny. Ahojte, som Zuzana a jazdím vľavo vzadu, kormidlujem loď. Som Nika a sedím na pravom kormidle. Sme majsterky sveta, majsterky Európy, víťazky európskych a svetových pohárov. Chystáme sa do Argentíny a chceli by sme vás poprosiť o pomoc. V Argentíne chceme rozšíriť našu zbierku zlatých medailí. Cesta do Argentíny na majstrovstvá sveta bude fyzicky, ale aj finančne veľmi náročná, preto by sme potrebovali vašu pomoc. Finančné prostriedky by sme použili na letenky, ubytovanie a materiálne vybavenie, ktoré potrebujeme. Spoločne to dokážeme. Prosím, podporte nás. Cez Nike, Fond pre budúcnosť športu.